Vážené dámy, vážení pánové, toto je Evička Martincová, ji ještě neznáte, protože my si tu na YouTube povídáme poprvé. Evo, vítej. Zdravím, ahoj Tondo. Nás seznámil Michal Rusek, kterýmu tímto dodatečně děkuju. My jsme měli psát společně knížku, ale já tam měl vofuky, že to není podle mých představ a kde si, co si, to jsem celé já. Máme společnou známou Dorotku Trasl z Mnichova, Trauma Release. Mě k Doroté přivedla moje žena. A ty jsi, prosím tě, terapeutka. Ano. S silným medicínským zázemím a děťátka a maminky. A já tě nechám, prosím tě, se trochu představit, když dovolíš. Tak, aby som to upresnila, tak som terapeutka celostná. Snažím sa vlastne v svojej praxi o holistický prístup. A na otázku, kto sú moji klienti, odpovedám, že mojim klientom sa môže stať úplne každý. Venujem sa mladým párom, alebo aj starším párom, ktoré majú problém s otehotnením. Potom samozrejme už tým tehotným ženám. Venujem sa potom deťom, malinkým miminkám, hneď po narodení, malým deťom, predškolákom s rôznymi problémami učenia alebo aj kázenskými problémami. Samozrejme puberťákom v období, kedy nevedia, ako sa srovnať s hormonálnymi zmenami a majú rôzne problémy a chodia za mnou aj same tieto už vlastne dospievajúce deti. A potom sa venujem rôzne ľuďom, športovcom, manažerom, ženám, ktoré proste riešia rôzne problémy, či už sú to zdravotné, alebo ako myslím tým telesné alebo mentálne problémy. Pomáham ľuďom so stresom, učím ich, ako sa správne koncentrovať na prácu, ako si vlastne rozdeliť ten čas, aby tam bol aj ten odpočinok a skutočný odpočinok. A venujem sa aj starým ľuďom a ľuďom, ktorí umierajú. Som dokonca doprevádzala ľudí starších, ktorí vlastne už boli na odchode a ktorí potrebovali trošku s tým pomôcť, aby sa s tým vyrovnali, aby to zvládli. Ale takovýhle rozhovor jsem dlouho nedělal, tak jsem rád, že na to došlo. Žena jako si ty s tímhle tvým profesním formátem mi v tom mým portfoliu chyběla, protože ono to, co děláš, je z určitého hlediska alternativa, ale zároveň je to něco nesmírně přirozeného. Něco nesmírně lidského, co souvisí s tím, že lidi si navzájem pomáháme a někteří lidé jako ty to dělají, chtěl jsem říct od rána do večera, něco tím směrem prostě, no. Je to tak, no. Jinak já jsem, prosím tě, obklopen Slováky, nějak se mi to povedlo, tak mi došlo, že ty do toho teďka jako zapadáš, buď se mi s váma dobře mluví, nebo já nevím, čím to je. A ptal jsem se tě před natáčením, prosím tě, odkud přesně si víš, tak to nechám taky povědět tebe, když dovolíš. No, pochádzam z Oravy, to je moje rodisko, konkrétne z námestová mestečka priamo pri Oravskej priehrade. A musím povedať, že môj rodný kraj milujem, ale nežijem tam. Odišla som odtiaľ už v 18, pretože som chcela študovať medicínu, odišla som do Bratislavy a potom s mojím bývalým manželom, s rodinou sme sa presťahovali do Prahy a teda žijem v Prahe a pracujem. Mám tu proste všetky deti, takže teraz momentálne fungujem tu, ale stále maminku mám stále ešte na Orave a stále chodím a rada sa tam vraciam. Milujem ten kraj. Já měl dojem, že to je severní Slovensko, protože jak se pohybuju mírně, ale přece po té linii Žilina-Liptov, tak vás mám ty místňáky trochu nakoukaný, víš? Áno. Je to vlastne, keby si zašiel trošku vyššie hore na sever, tak si u nás doma. No. Prosím tě, to, co mě zaujalo, když jsi zmínila problémy s otěhotněním,
Já se domnívám, že to je jako hodně široký téma, společenský téma, který je trošku tabu, protože se mi zdá, že zatím i určitá jakoby tichá dohoda lidstva, že prostě se tady jako zredukujeme, jestli dobrovolně nebo nedobrovolně, nebo jak to pojmenovat. Ale přitom ten reprodukční instinkt je úplně základní jako lidská funkce. Než jsme si začali povídat, tak jsem se tě ptal na věk tvých dětí a z toho jsem usoudil, že jsi s děťátkama začala brzo. Tak jsem z toho pochopil, že to téma je ti jako člověku velice blízký, no? No je to tak, no. No, ja som deti mala hodne skoro, ale jak moja dcera kedysi sama prišla v 15 rokoch a spýtala sa ma položila mi otázku, mami, my to asi máme v rodine, takže máme skoro deti a ja som teda mňa oblial pot, že som sa úplne vydesila, že teda začala už v 15, ale teda bola to len taká ako otázka a nakoniec až v 19 mala tú svoju prvú dcerku. Ale aj moja mamka mňa mala skoro, ale vtedy v tom čase to bolo normálne mať v tých 21 rokoch proste prvé dieťa. Ja som vlastne prvého syna mala v 20 a dcera v 19, takže neviem, uvidíme, či vnúčka bude rodiť skôr, alebo naopak zlomí koleso osudu. Uvidíme. Já to znám z rodiny své první ženy. Taky rodila poprvé. Ve 20 a ti její příbuzní to takhle mají, prostě oni jsou etničtí Rusové a tam vidíš prostě, že ta dravost po životu, ta touha po životu prostě, že se takhle jako projevuje a myslím si, že ono je to z určitého hlediska přirozený, protože nějak to jde jakoby samo v té chvíli. Na stranu druhou se mi zdá, že děti dospívají pomaleji a že potřebují víc času. Takže tak, jak my to máme, že se rodí později, tak mi to koresponduje s tím, že jako kdybychom vyzrávali důkladněji a pomaleji, no. Ono je to vždy otázka, pretože vlastne ja sa stretávam v praxi s tým, že áno, sú mladí ľudia, ktorí, keď sa s nimi rozprávaš a vnímaš ich, tak ešte v tých 25 stále vlastne nie sú hotoví, kedy by už vlastne mali byť hotoví, aspoň v určitých veciach. A potom máš vlastne mladých ľudí, úplne mlaďučkých, má to 15-16 a vlastne zisťuješ, že v určitých ako keby rovinách sú podstatne ďalej ako tá predchádzajúca skupina. Ale to, čo je hrozne dôležité, je, že a to je zase záležitosť, ktorú vidím v praxi, že čím vlastne neskôr tie deti prichádzajú na svet, tak tým je tam väčšie riziko toho, že vlastne tie deti energeticky vlastne nebudú dobre vybavené do toho života. Tým, jak sa to vlastne ako keby posúva a riešim hodne teraz vlastne žien už vo vysokom veku, ktoré chcú otehotnieť a vidí, že tie ženy už sú v nerovnováhe a že už sú v nejakom deficite a vlastne samé by potrebovali vlastne sa najprv srovnať, ale teraz rýchlo potrebujú otehotnieť a potrebujú mať to dieťa. Tak vlastne potom, keď tento proces sleduješ a vlastne vidíš už potom aj to miminko, tak už vidíš, že si so sebou nesie proste nejakú takú úlohu. Niečo, čo musí proste si vyrovnávať. Či už v tom detstve sa to musí riešiť už, alebo potom neskôr. Pretože ja už mám ako, tým, že tú prax už mám dlho, tak už vlastne vidím generácie. Že už vlastne som riešila to otehotnenie a teraz už sú to tí puberťaci, ktorí za mnou chodia z toho otehotnenia. Já jsem na tom podobně jako astrolog, protože letos je to 29 let, co jsem začal s tou prací na každodenní bázi. Ale tak jako jsem začal v loňském roce nazírat, že ve všem je přítomná rovnováha, tak ona ta rovnováha tady bude
vyjádřená tím, že v tom věku 45 a 40 plus si člověk velmi mnoho uvědomuje, zatímco v tom věku 25 a 20 jsme takový jako odvážně do života, ale toho všeho, co nám teprve dojde, to bude hrozně moc, no. No, určitě. Určitě. Prosím tě, s otěhotněním se dá nějak jako pomoct, když nepřichází? No, dá sa ako dôkladnou analýzou vlastne dostať k tomu, prečo vlastne neprichádza. Niekedy to môže byť naozaj aj úplne jednoduchá nekompatibilita partnerov. A to či už na tej fyzickej úrovni, to znamená, že skutočne tam je nejaká neznášanlivosť vlastne v rámci toho tekutinového pola a tekutín v tele. My to známe ako alergie na sperma. Presne tak. Alebo to môže byť úroveň duchovná, kedy vlastne ten systém ženy to cíti, ona to nepríjma, ale vlastne ten systém ženy to tak strašne cíti a tak ako chce tomu zabrániť, že vlastne treba ona tá žena aj otehotnie a potom potratí a je tam za tým iba toto. Ale strašne často sa stretávam s tým, že tam sú proste problémy v úrovni nejakých stagnácií, nejakých zanedbaných gynekologických problémov alebo nesprávne liečených, alebo vlastne s devastovaním hormonálneho systému ženy dlhodobým braním antikoncepcie. A veľa žien je vlastne vyčerpaných, má prázdnotu krve a vlastne keď, to sme v čínskej medicíne, a keď má tú prázdnotu krve, tak tam vlastne není z čoho by sa to tvorilo. Hej, takže vlastne ako tých aspektov, na ktoré sa pri tomto probléme je treba pozerať, je niekoľko a vlastne je dobré mať ten rozsah a vyfiltrovať si z toho tie najdôležitejšie veci, s ktorými treba s tým konkrétnym párom pracovať. A ja úplne najradšej pracujem s pármi samozrejme, pretože není to len o žene. To ty asi vieš, že? Je to pracnější, ale má to větší efekt, protože když ty informace získá jenom jeden a ten druhý to tam nemá a ten první se mu to pokouší nějak přetlumočit, má to svou... Zcela ti rozumím, no. A tá práca vlastne môže byť na úrovni fyzickej, ale je hodne aj na úrovni mentálnej a na tej mentálnej úrovni by sa tí partneri v tom, že chcú mať miminko, mali stretnúť. Tak. My v Čechách máme takový jako veřejný tabu, že těch dětí se rodí nějak míň. Ano. K tomu ty děti, které se rodí, tak myslím, že tam mají velkou zásluhu na tom lidé a páry, které se přistěhovali v posledních 20 letech do ČR ze zahraničí. Prosím tě, nás je skoro 11 milionů Čechů, ale z toho skoro 1 milion jsou cizinci. Jo, sice největší jako skupinou jste vy Slováci, ale ten příliv pracovníků z postsovětských republik, ze středoasijských republik, a oni to tam mají v pořádku, ty instinkty reprodukční, víš, takže v podstatě musíme být rádi, že oni nám s tím tady pomáhají, protože nefunguje ekonomika, nefungují důchody, nefungují služby, pokud se nerodí děti prostě, no. No, presne tak, no. A pravdou je, že vlastne ja už ako nerada úplne do toho zachádzam v súčasnosti, ale je to fakt, že obdobie vlastne, ktoré máme za sebou, vlastne to obdobie toho covidu, tak na jednu stranu vlastne priamo to obdobie prinieslo nejaký taký ako kvázi boom,
že to vypadalo, že sa vlastne ako keby toto pohne dopredu, ale vlastne potom prišlo vlastne také ako vytriezvenie a vlastne hlavne po tom období sa mi práve začali objavovať vlastne vo veľkej miere tie páry, ktoré riešili vlastne také nezistiteľné príčiny pre systém, nezistiteľné pre zdravotný systém, pre lekárov, nezistiteľné príčiny vlastne nemožnosti otehotnieť. Češi neznají slovo triezvenie, to je vystřízlivění, moji milí. No. Áno, vystřízlivení, pardon. Ja som síce Slovenka žijúca v Čechách, ale stále používam môj rodný jazyk a používam ho rada, ale keď je treba, tak preložím. Veľmi dobře se posloucháš, prosím tě. No a vlastne to, čo sa tam ako vlastne v tom období udialo, bolo ťažké vlastne a ako vo všetkých úrovniach. To teraz ja nenarážam na nič konkrétne, že by proste ako ľudia, ktorí boli očkovaní alebo ja neviem, boli opakovane nemocní doma. Nám chybějí statistiky, my nemůžeme v tomhle směru říkat něco, protože nejsou. Ale vnímam ten vlastne rozdiel oproti tej dobe predtým, že vlastne tie problémy, ktoré s týmito skupinami riešim, sú na inej úrovni a je to oveľa komplikovanejšie a náročnejšie vlastne riešiť. A ich hodně. Jo. No, uvidíme, co letošní rok přinese. On v sobě má zakomponováno mnoho otazníků, protože je toho mnoho, co se ve světě řeší a uvidíme, jak se svět rozhodne to všechno řešit. V podstatě to souvisí s určitým předáním moci ze západu na východ, když to velice zjednoduším, ale tím nechci otevírat nějaký úplně téma, který spíš máme my muži tendenci řešit, víš? Je to veľký otázník, uvidíme, jak to bude postupovať ďalej. No, ja sa priznám, že ak sa tiež k politickým otázkam v súčasnosti už moc nechcem vyjadrovať a bolo toho hodne, ale za mňa vlastne pokiaľ by som sa na to mala pozerať úplne racionálne a pragmaticky, tak ja som matka, mám 3 deti, mám vnúčatá, mám maminku, proste mám súrodencov a vlastne myslím si, že vlastne tá rodina je pre mňa niečo strašne dôležité a potrebujem to mať. A tým pádom vlastne, keď sa pozrieš na tú filozofiu, ktorá ide z toho západu a z toho východu, tak mne samé je vlastne bližší ten východ. Je to aj, možno aj preto sa zaoberám aj tým východným umením a filozofiou, taoistickou, tradičnou čínskou medicínou. A mám tam zakomponované v tej praxi aj nejaké ako veci zo západu, ale ono to prudko súvisí so sebou. Ako kranisakrálna biodynamika vlastne prišla zo západu, ale vlastne má to obrovský súvis so šamanizmom a šamanizmus je rozšírený po celom svete. Hej. Takže vlastne za mňa by sa to malo všetko nejak tak prepojiť a mali by sme sa učiť a preberať tie veci, ktoré naozaj sú prirodzené a vlastne ľuďom pomáhajú žiť lepší život a dostávať ich do harmonie. Výborná formulace. Ale za sebe bych taky řekl, že to, co si lidé přejí, jsou podmínky pro normální život, určitý klid, aby jim stát nezasahoval do věcí, aby jim ideologie nezasahovaly do života. A já si umím představit, že k tomuhle jednou dojde. Prosím tě, že nebudou ideologie. No ja to dúfam, že sa to takto vyvinie. Ale je možný, že nebudou ani státy. Ja ti poviem takú vec, keď sa ma vlastne pýtal, myslím si, že aj Michal mi položil tú otázku vlastne niekedy na začiatku, jak sme sa poznávali, tak na mňa, keď mi niekto položil otázku, jak to vlastne vidím tú politiku a jak proste, aké sú moje názory a tak moja odpoveď bola, ja by som bola úplne najradšej, keby politika nebola.
Ja by som bola úplne najradšej, keby proste ako toto neexistovalo a to riadenie vyšlo zo spodu. To znamená, proste skupina ľudí, ktorá niečo potrebuje, si zvolila niekoho, kto to bude riešiť a proste takíto ľudia sa zase stretli a zase môžu niečo vytvoriť, ale aby to šlo zo spodu neopačne. Hej. A to je ako keby ten môj postoj. Mne vadí, keď mi niekto zhora, kto vôbec nerozumie tomu, aký je môj život a čo ja potrebujem, bude diktovať, ako mám niečo robiť. Ja mám komplikáciu v mojom živote tým, že mám postihnutého syna a musím povedať, že minulý rok veci, ktoré sa diali v Čechách, tak ma hodne zvedli z židle a proste nerozumela som tomu, že to nikto nevidí, nikto na to nereaguje. Teraz nehovorím, že by na to nereagoval, nikto úplne, hej, ako tí ľudia, ktorí sa to dotklo, na to reagovali, ale vlastne sa to dialo a udialo a... Evo, my tu tématiku neznáme. Povíš nám o tom více? No, môžem len tak z povrchu. Tam sa diali, pretože vlastne ten môj syn už je dospelý, už je vlastne, má 32 rokov, bude mať tento rok 33. A tam sa napríklad nevalorizovali príspevky na péči veľmi veľa rokov. A strašne sa to naťahovalo a prebehlo tam niekoľko projektov, vytvoril sa aj film 5. stupeň. Proste a nakoniec došlo k tomu, že sa vlastne nejakým spôsobom upravili tie výšky vlastne tých príspevkov od toho štátu pre týchto ľudí v zápätí. A to bola fakt komédia, pretože prišla informácia o tom, že od 1. července vlastne bude to navýšenie. A ja využívam služby osobnej asistencie u toho syna a mne vlastne od tejto služby priamo prišla informácia mailom, že ruku v ruce s navýšením príspevku na péči samozrejme zvyšujeme sadzby. A vlastne tie sadzby sa zvyšovali vtedy a po asi 2-3 mesiacoch mi prišla informácia, že sa budú zvyšovať teraz od ledna zase. A keď sa spočíta vlastne to navýšenie a vlastne porovná sa to s tým, nakoľko oni navýšili ten príspevok na péči, tak vlastne je to 0 k 0, že? Takže proste to je fakt ako smutné, pretože keď sa mne kedysi dávno narodil postihnutý syn, alebo syn teda s postihnutím a začala som sa vlastne touto problematikou zaoberať, pretože predtým samozrejme sa ma to osobne nedotýkalo, tak vlastne už odvtedy viem a je to vlastne vo všetkých možných definíciách, literatúre, že vlastne politika krajiny sa hodnotí podľa toho, ako sa správa práve k tejto skupine ľudí. Ako má vlastne zabezpečenú práve túto skupinu ľudí, hej, takzvaných potrebných. To znamená, že vlastne tu v Českej republike sú títo ľudia asi na smiech, alebo ja neviem proste. Je to tristné, no, ale to je ťažká téma, je tam toho hrozne moc a ja sa priznám, že ako vlastne aj sa snažím už úplne do toho sa neponárať, pretože ma to veľmi vyčerpáva a snažím sa vlastne ako keby fungovať v tom rámci a nepotrebovať ten systém. Tím směrem se domnívám, že nás také půjde postupně víc a víc. I protože to, čemu říkáme systém, jako kdyby měl méně a méně toho, co může lidem nabídnout. Jako kdyby on svoji primární pozornost teď směřoval k tomu, aby neskolaboval na té úrovni tvoření peněz a poskytování peněz. Protože tam je úplné jádro systému. V podstatě víra v peníze a hodnota peněz postavená na tom, že lidé jim věří, že to je prostě směnný prostředek. No. My jsme byli domluveni dneska, že začneme v nějakou hodinu, ale protože je neděle a já jsem sova, tak jsem byl celý takový nepoužitelný ráno. A ty jsi mi zmínila, že jsi také měla včera dlouhou vzdělávací akci. Prosím tě, kde jsi byla? No, bolo to krásne stretnutie s ľuďmi, ktorí venovali čas
aby pripravili vlastne tému transhumanizmu k zdieľaniu. A bola som na stretnutí s Emilom Pálešom, čo je slovenský sofiológ, ktorého ja dlhšiu dobu už vlastne sledujem, chodím na jeho prednášky. A potom tam bol Vlado Lobotka, ktorého som vlastne touto akciou viac poznala, pretože vlastne som moc o jeho práci nevedela. A priznám sa, že vlastne meno toho psychológa, ktorý tam bol ako tretí, si úplne nevybavím. Lukáš, meno, ale priezvisko neviem. Každopádne bolo to veľmi, veľmi dobre urobené. Prvá časť sa venovala hodne mytológii a vlastne toho, jak v tej mytológii už ako keby boli zárodky nejakého odovzdávania vlastne tej moci nejakému božstvu alebo tej zodpovednosti nejakému božstvu. No a vlastne Vlado Lobotka sa hodne venuje týmto veciam a je hodne napojený vlastne na ten západ a sleduje vlastne vývoj umelej inteligencie a všetky tie procesy, ktoré s tým súvisia. No a Emil Páleš, ten vlastne so svojou angelológiou, kde minulý rok vydal vlastne 3. knihu. Neskutočné. Ja ho obdivujem proste v tomto smere, jak to dokázal dať dohromady všetko, kde sa venuje vlastne synchronicite a periodicite v dejinách človeka. Tak ten je v tomto úplne expert, pretože vlastne, ak som správne pochopila, tak aj ten Vlado je vlastne kybernetik pôvodne, alebo venoval sa nejakým automatizovaným systémom. A Emil Páleš je takisto vlastne pôvodne kybernetik a títo ľudia vlastne rozumejú týmto veciam na tej úrovni aj tej praktickej, to znamená vedia, jak to tam behá, tie nuly, jedničky a proste všetko, jak sa to programuje, ale vlastne súčasne ten Emil Páleš vlastne tomu hlboko rozumie na tej duchovnej úrovni, takže bolo to krásne, ja som bola úplne v svojom živole, pretože veľmi rada tieto témy rozoberám s ľuďmi, ktorí tomu naozaj rozumejú. A promiň, a téma bylo tedy co? Já to přeslech možná. Transhumanizmus a vlastne jak s tým naložiť vlastne s tým rozvojom tej umelej inteligencie a s tým, že sa nám to vlastne ako na všetkých frontoch vlastne vtláča do toho života a vlastne musíme to akceptovať, respektíve otázka, musíme to akceptovať, musíme to prijať, máme sa s tým naučiť žiť. A čo my môžeme urobiť preto, aby vlastne nás to takzvané neprevalcovalo, alebo aké sú tam rizika s tým spojené, čo ľudia sú schopní vidieť, čo nie sú, čo za tým všetko môže byť. Bolo to zaujímavé. Bude to mať nejaké pokračovanie, sľúbili, že teda budú sa tým zaoberať ďalej, že budú vlastne vypisovať nejaké ďalšie termíny stretnutí, takže treba sledovať stránky Emila Páleša na Facebooku a tam tie informácie určite budú. Hezký, díky, no. Jeho webovka je Sofian, jestli se Sofia.sk, ano. Hele, ten můj pohled na tohle téma, když si o tom povídáme velmi jako v ozvěně, jo, tam, co včera zaznívalo, bylo, na to bych se správně měl ptát kluků, prostě, zejména Vlada. Jo. Ale hele, ten lidský kód, on je natolik silný a není to zdaleka, lidský kód není jenom lidský kód, to je obecně liřanský kód, který je přítomný v celém vesmíru v podstatě. Jo, takže ta lidská bytost je natolik univerzální model, že i s tou slavnou umělou inteligencí, jestli my tady vytvoříme něco virtuálního, tak on to bude zase člověk. Protože ono není možné vytvořit nic jiného než člověka, jenom náš člověk je zajímavý, že je v hmotě, že je v tomhle super sofistikovaném soukolí známém jako lidské tělo. A že to je určitý zázrak, že to celé funguje a že se to i vyvíjí a učí. A že přicházejí jako stále dokonalejší verze nás lidí s každou novou generací. Tam na záver toho stretnutia sme robili konstelácii
a bolo to hodne zaujímavé sledovať. Vlastne ľudia sa dobrovoľne hlásili vlastne k tým roliam a bolo veľmi zaujímavé sledovať, že vlastne bola to konstelácia na tému Zemne. Zemne a potom akože ľudia, ktorí žijú na tej Zemi a vlastne vznikla tam ako keby polarita ľudí vedomých a ľudí nevedomých. A bolo zaujímavé to, že vlastne k tomu človeku nevedomému sa prihlásil človek, ktorý vlastne tam bol prvýkrát a v živote nerobil konstelácie. Takže vlastne skutočne ako... Bolo to zaujímavé sledovať, že vlastne on nevedel sa vlastne zapojiť do toho vôbec, nevedel vlastne komunikovať s prírodou, nevedel vlastne komunikovať so Zemou, nevedel komunikovať s vesmírom. Bolo to fakt veľmi zaujímavé sledovať a potom si to premietnúť do toho, že vlastne od tých ľudí, ktorí sú odtrhnutých od tých prírodzených dejov na tejto planete, ktorí vlastne tomu nerozumejú a snažia sa vlastne len o takú tú holú existenciu v tom zmysle, že všetko majú hodené do toho materializmu v takom tom, ja to takto chcem, ono to takto bude a neuvedomujú si vlastne princípy fungovania na tej planete, neuvedomujú si tie cykly prírody, neuvedomujú si tie súvzťažnosti vlastne, jak tu všetko so všetkým súvisí. Že? Takže bolo to hodne zaujímavé. No, tak prišli sme domov neskoro veľmi, takže som trošku menej spala, ale... Hele, téma rovnováhy. Všichni jsou tu zapotřebí, protože těch funkcí, které je zapotřebí obsáhnout tady ve společnosti, je tolik. A mnoho těch činností má takovou povahu, že vědomý člověk by to nemohl dělat, protože by ho to prostě zahubilo rychle. Ano, souhlasím. Takže my tady máme naprosto dokonalou jako synergii, spolupráci vědomých a nevědomých a vzájemně se ohromně potřebujeme. Ano, já s tím souhlasím. No, je to tak. Když tak pro vysvětlení vám, divákům, pro které z vás je termín konstelací systemických nebo rodinných něčím novým, je to obecně řečeno terapeutická technika, u které se nepracuje systémem 1 na 1, byť také se dají dělat konstelace 1 na 1, ale zajímavější, tvořivější je, když se tam podílí celá skupina lidí, kde každý z těch účastníků vstupuje do informačního a energetického pole, které se vytvoří jednoduše záměrem. A takto lze, běžně se tím staví příbuzenský strom nebo nějaký vztahový strom s tím, že se tam začnou ukazovat i ty energetické bloky, které nezřídka kdy vznikly v minulosti a v rodu a na úrovni předků. No. Krásně jsi to popísal. Děkuji, no. Hele, z toho, co všechno ty děláš, kdybych se tě ptal na mladé lidi, já jsem nejdřív naťuknul ty miminka, když se miminka nechtějí rodit, ale to, že se bavíš i s dospívajícími, to je imponující, domnívám se, že v tom rodinném systému má každý z nás nějakého dospívajícího, který se nějak pere, buď s rodiči, nebo s tím stavem, ve kterém svět je. Mohl bych ti na chvilku dát v tomhle směru slovo, jestli by si něco ze svých tady zkušeností nebo obecně náhledu na mladé lidi nepustila divákům? No, samozrejme. A tí mladí ľudia, je to veľká skupina ľudí a chodia s rôznymi starostiami a problémami. Mám veľké množstvo ľudí, mladých, ktorí chodia so zdravotnými problémami a pohybovými problémami. A to je podľa mňa vec, ktorá, a to nie sú len ako tí puberťaci, ale to už začínajú malinkých detí.
kde vlastne dochádza k tomu, že tie detičky majú zle vyvinutý pohybový aparát. A teraz nemyslím v tom, že by proste, pretože ja pracujem aj s postihnutými deťmi alebo deti, ktoré majú nejaký handicap, ktoré naozaj majú pohybový problém, pretože tam proste nie je niečo vážnejšie. Ale proste problémy, kde mladého človeka bolia záda, bolia ho nohy, nevládze chodiť, bolia ho kĺby, čož ja si nespomínam, že by v našej generácii sme niečo takéto riešili. A súvisí to s tým, že proste tie decká majú veľmi sedavý život, hodne sú zavretí v doma, alebo teda v interiéroch, majú extrémnu záťaž, to znamená naozaj ten sedavý život, to nie je len o škole, aj potom doma. A k tomu majú samozrejme tie multimédia, počítače, telefóny. Takže vlastne ja naozaj riešim aj to, že proste majú problémy s páteří, pretože proste majú určité stereotypné pozície, ktoré vlastne prevládajú cez ten deň, nemajú žiadnu kompenzáciu. A takže vlastne riešim rôzne zostavy cvičení, pracujeme proste na tom, aby sa upravili pohybové stereotypy, pracujem kraniálkou, aby proste som uvoľnila nejaké vlastne tie blokády, ktoré v tom systéme vlastne sú už na rôznych úrovniach ako zafixované. A to je ako keby jedna veľká skupina ľudí a ja viem, že je strašne dôležité s týmito ľuďmi pracovať, pretože pokiaľ sa oni nenaučia vlastne ten svoj život nejakým spôsobom kompenzovať, tak nám tu vlastne vyrastie alebo dospie obrovská skupina vlastne dospelých, ktorí nebudú schopní pracovať, ktorí nebudú schopní existovať, nebudú schopní mať deti napríklad z tohto dôvodu, že vlastne tým, že v tom tele vznikajú tie stagnácie, tak jednoducho to telo nefunguje ani hormonálne tak, jak by malo fungovať. No a potom je obrovská skupina vlastne mladých ľudí, ktorí majú problémy so stresom, ktorí majú problémy s tým, že sa nevedia koncentrovať v škole, alebo majú rôzne závislosti, alebo majú rôzne ako keby traumatá, ktoré sa neriešili v minulosti. A tam proste pracujem rôznymi cestami, vždy ako volím tú, ktorá je najpriechodnejšia u toho mladého človeka. Venujem sa aj metóde neurofeedbacku, takže aj tu zaraďujem aktívne do práce, navrhnem tréningy podľa diagnostiky neurofeedbacku. Hodne fungujem aj ako vlastne psychoterapeut, to znamená, že sa naozaj hodne rozprávame o tých situáciách. Kraniosakrálna biodynamika mi veľmi pomáha v tej práci. Ale to, čo si uvedomujem, tak vlastne vždy mi strašne moc pomáha vlastne cvičenie v praxi s tými ľuďmi. Ja sa snažím fakt tých ľudí dostávať do toho tela a pracovať s tým vlastným telom, pretože vlastne keď sa to telo dostane do rovnováhy a vyrovnajú sa disbalancie a uvoľnia sa rôzne stagnácie, tak aj tá psychika funguje oveľa lepšie. Takže dietetika, pohyb, ako režim vlastne ako taký, hej, to znamená nastaviť rytmy v tom živote, nastaviť rytmy dňa, kontrolovať spánok, jak ten človek spí, jak ten mladý človek, či neponocuje. A je zaujímavé, že keď vlastne prídu za mnou s rodičmi, tak to ako keby preberú a rodičia mi referujú, hej, treba sa niekoho to zafunguje, ale u dosť veľa mladých ľudí to nezafunguje. Ale keď si potom vyžiadam, že chcem, aby proste už s tým dospievajúcim som pracovala sama a mohol sem prísť aj sám a proste bolo, tak vlastne tie veci začnú fungovať. Že vlastne častokrát je tam ako keby aj nejaká možno ako keby bariéra, ktorá sa vytvára medzi tými rodičmi a tým dieťaťom, čo je normálne v puberte, ale vlastne to, čo ja vnímam, akože je teraz tak výrazné, je, že vlastne tí rodičia nevedia s tými deťmi úplne pracovať. Hodne z nich tým, že sú tiež v strese, tak sú direktívni. A na túto skupinu ľudí, na tých mladých ľudí to nefunguje. Takže vlastne aj s tými mladými ľuďmi pracujem vlastne úplne rovnako ako so všetkými ostatnými. Kamarátsky prístup, vysvetlenie, prečo práve toto potrebujeme tam začleniť a prečo práve na toto si máme dať pozor. Prosím tě, dvakrát ty zmínila kraniosakrální terapii.
Možná, že řada klientů to taky někdy jenom slyšela, ale nemá představu, o co se jedná. Jestli bych tě mohl poprosit o malý přiblížení, o co se jedná. Samozrejme. Ty hovoríš kraniosakrálna terapia, ja používam vlastne ten pojem kraniosakrálna biodynamika a medzi týmto ľudia vlastne nevedia takisto ten rozdiel. Takže ako kraniosakrálna terapia vlastne je terapia, ktorá vznikla z tých kedysi dávno pred 100 rokmi, aj viac ako 100 rokmi, vlastne z nejakých chiropraktickej práce, takej tvrdšej vlastne. A ako keby ten spôsob práce sa rozvíjal na úrovni ale lekárskej. Hej. To znamená, že vlastne lekári pri určitých zákrokoch chirurgických zistili, že sa im nejak pohybujú nejaké štruktúry. Konkrétne tam šlo o to, že pri nejakej operácii neurochirurgickej mal lekár držať vlastne duru mater, čo je pevná mozgová, ako keď je to obal, hej, teraz neviem, ako môžem používať terminológiu, a zistil, že vlastne sa mu to vyšmyklo, lebo že sa to hýbe a vlastne tam to by bolo ako veľmi ako rozpitvávať, ako by som to musela do hĺbky vysvetľovať, ale vlastne zistilo sa, že tam proste niečo je, čo sa pohybuje a začalo sa s tým pracovať, začalo sa to naciťovať a vlastne vznikla kraniosakrálna biodynamika, a ktorá sa postupne rozvíjala. A vlastne kraniosakrálna terapia je vlastne pomenovanie 10-bodového protokolu, ktorý vlastne si z celého toho komplexu práce vybral doktor Apledger, ktorý sa venoval rodinám s deťmi s postihnutím a ktorý potreboval vytvoriť nejaký ako keby systém práce pre rodičov, ktorým by mohli pracovať doma a pomáhať týmto deťom vlastne uvoľňovať tie rôzne blokády v tom tele a pomáhať im v tej existencii. Takže to je vlastne kraniosakrálna terapia. To je nejaký ako keby konkrétny systém vypracovaný, ktorý funguje, kde ideš po rôznych štruktúrach tela a pracuješ s nimi v podstate biomechanicky. Je to ten hlavný rozdiel. Kdežto kraniosakrálna biodynamika, biodynamika, nie je to biomechanika, ale je to biodynamika, tak tá vlastne už pracuje trošku na iných úrovniach. Samozrejme pracuje aj na tej fyzickej úrovni, pracuje s tými štruktúrami, ale skrz tekutiny a tekutinové pole a skrz pole ako také energetické. Terapeut biodynamický je vycvičený v percepcii na to, aby dokázal vnímať pulzácie a vníma jak pulzáciu kraniosakrálneho rytmu, tak pulzáciu tzv. Mid-tideu, čo je tekutinový puls, puls v tekutinách, a aj tzv. Long-tideu, čo je vlastne tá pulzácia, na ktorú sa my ladíme v rámci tej pulzácie Zeme, pretože vieme, že aj Zem je živý organizmus a má svoju pulzáciu dýcha. Takže vlastne... Tam je mozkový šnímok, to dôležité, jestli to říkám správne. Je tá tekutina v našom tele, ktorá reaguje práve na ten long tide a na tú pulzáciu vlastne tej Zeme a tam sa vytvára vlastne pravidelný príliv a odliv, ktorý vlastne my voláme dýchanie toho systému. Hej. Takže to je ako zjednodušené. No a ono to je zjednodušené, ale vlastne pre človeka, ktorý do toho nevidí, to môže byť moc komplikované. Ale v zásade, ja keď si sadnem k tomu klientovi a vlastne položím na ňo ruky, ten dotyk je veľmi jemný, tak ja dokážem vnímať pulzáciu jeho tekutinového tela a dokážem vnímať, kde v tom tele je nejaká stagnácia, kde to neprúdi takzvané a kde sa vytvorilo nejaké fulcrum, okolo ktorého sa potom robia rôzne reštrikcie a blokády. Hezky. Takže tak. Milí diváci, teď to bylo chvilku takové jako odbornější, ale to je dobře, protože já se v těch rozhovorech obvykle pohybuju ve velice takový jakoby obecný rovině, trošku to tak jenom jakoby naťukávám po povrchu, ale potom jsem vděčný, když někdo ukáže ty věci i v nějakým jakoby trochu systematickým pojetí. No. Napadá mě, že pokud ty by si někdy učila, tak by ti v tom bylo dobře, prosím tě, protože ta sdělnost tvoje je velice samozřejmá.
Je Říkám, možné, to je možné, že časom sa k tomu dopracujem, ale zatiaľ na to úplne nemám čas. není prostor. Jo, jo. Říkám to i proto, protože sám jsem nesmírně rád, že astrologie můžu učit, protože to není potom jenom jako, že dělám tu jakoby exekutivu každý den, ale je tam i nějaká vrstva prostě s přesahem pak pro jinou další skupinu lidí, pro který se ta zkušenost předává. No. Nebo my si povídáme 3/4 hodinky a já mám tendenci v téhle chvíli ty rozhovory už končit, ale je klidně možné, že v tobě tam pracuje ještě něco, co jsem ti nedal prostor, aby si vyjádřila a já bych ti ten prostor ale měl dát, víš? No, tak možno ešte, my sme sa bavili v podstate o tom, jak sa venujem terapeuticky tým klientom, ktorí majú nejaký problém. Ale to strašne dôležité, čo vlastne ako keby, k čomu som sa aj dopracovala po tých rokoch štúdia a práce s rôznymi diagnózami, s rôznymi problémami ľudí a hlavne k čomu ma vlastne tak trošku ako keby poposunulo to ťažšie obdobie, ktoré máme vlastne teraz už, chvála Bohu, za sebou a snáď sa už nebude opakovať, tak je vlastne prevencia a zdravie, pretože vlastne v podstate ten holistický prístup, ten celostný prístup a vlastne aj tá samotná tradičná čínska medicína, ako keby ten prvopočiatok tradičnej čínskej medicíny a kraniosakrálna biodynamika, tak všetko to pracuje vlastne s uvádzaním systému do rovnováhy a vlastne so zdravím. Ono aj v čínskej medicíne, tej klasickej, sa hovorilo, že vlastne na cisárskom dvore to fungovalo tak, že vlastne cisár nemohol ochorieť. Pokiaľ bol tam lekár a vlastne cisár ochorel, tak on bol sťatý, ten lekár. Lekár dostal peniaze iba za to, že cisár bol zdravý. A vlastne to, čo zo mňa tak ako keby začalo sršať posledné, bolo to hlavne minulý rok a vlastne minulý rok som sa rozhodla, že potrebujem už rozbehnúť vlastne projekt nejaký, ktorý bude zameraný na to zdravie a na prevenciu. Tak to bolo to, akože vlastne chcem ľuďom vlastne pomáhať, aby neonemocnili. Aby za mnou nemuseli chodiť ako za terapeutom, ale aby vlastne pochopili také tie jednoduché princípy, ako fungovať, aby človek bol zdravý. Aby sa do toho stavu vlastne nerovnováhy nedostával a keď sa do neho dostane, tak aby si vedel aby si ho všimol, ten stav nerovnováhy, aby ho postrehol, že teraz som sa vyhodil z rovnováhy, teraz som robil niečo, čo proste potrebujem nejakým spôsobom vyrovnať a aby to dokázal urobiť. Hej. Takže vlastne my sme s kolegyňou práve minulý rok začali tvoriť taký projekt, ktorý sme nazvali Zdravý baví. A v rámci toho projektu možno, keď hovoríš o tom učení, vzdelávaní, tak tam sme naozaj začali robiť nejaké online. A chceme v tom pokračovať a chceme to potom ako postupne rozvinúť aj do nejakých prednášok a možno nejakých stretávaní sa a osobných stretnutí, kde vlastne chceme motivovať vlastne ľudí k tomu, aby naozaj boli zdraví. Pretože to by mal byť prvorady cieľ nás všetkých a ja si myslím, že my sme vlastne, ty si hovorila, jak je vlastne úžasné, že vlastne máme ako entity to fyzické telo. Ja si myslím, že to naše telo je vlastne nejaký trenažér. My sme ho dostali ako taký dar, sme sa do neho narodili, ale nedostali sme ho len tak. My sme ho dostali proste preto, aby sme sa s ním naučili žiť. A aby sme sa naučili prežiť všetky obdobia svojho života v zdraví a dostať sa až na ten záver, aby sme si aj ten záver mohli v zdraví prežiť. Pretože človek by nemal odchádzať z tohto sveta na nejakú nemoc. Človek by z tohto sveta mal odchádzať preto, že má pocit, že už vlastne si to prežil a že vlastne už chce pokračovať niekam inam. Ale v plnom zdraví. Takže možno toto sdělení. Velice silný sdělení, prosím tě. Děkuji ti za něj. A když tě poslouchám, tak mám chuť se převlíct do tepláků, tenisek a vyběhnout tady cestu k lesu, víš, u domu. Super. A to je presne môj cieľ. Podnietiť ľudí a aj tých mladých ľudí, aj tie deti proste. Máme nádhernú prírodu. Kdekoľvek po svete cestuješ, keď sa vrátiš naspäť sem do Čiech na Slovensko, tak zistuješ, jak tu máme krásnu prírodu. Nádhernú. Proste
máme tu nádherné lesy, kde vlastne naozaj je čerstvý, sviežý vzduch proste a máš tu miesta, kde nestretneš ani človeka, keď ideš do lesa. Nie je to super a proste tak, to je. Nebudem to, ja som hodne v tom, ako vieš, mňa to strašne Ne, baví. to A ja som bylo veľký silný motivátor k tomu. moc hezký a jsem rád, že jsem ti tenhle prostor k tomu vyjádření dal, protože no to bylo určitým způsobem, prosím tě, to nejsilnější sdělení dneska. Tak to som rada. No. Nebo já ti poděkuju za velice příjemný rozhovor. Poděkuju vám divákům, kteří jste nás doprovázeli tady třeba i po celou dobu. Ta webovka tvoje je uvedená celou dobu, tam svítí. Ty působíš v pražských Vršovicích, Praha 10, říkám to správně? V pražských Strašnicích. Strašnice, asi pletu, Strašnice, Vršovice, no. Hele, popřeju ti zdar ve tvém dílu, ať ty sama máš výborné podmínky na to, aby si mohla lidem sloužit a pomáhat. A moji milí, ať je vám dobře ve fyzických tělech a pokud by to bylo nějak jinak, tak abyste vždycky měli na koho se obrátit. Evo, moc ti děkuji za rozhovor. Ja takisto ďakujem za pozvanie, bolo to moc príjemné. Teším sa možno niekedy na budúce. Přesně tak. Zdravíme se. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj.